Regev polo, zahrané Menich. Jeho center do 16-ky, Taborda vytlačal len konček prstov. Ešte príležitosť pre Serek, 2-1! Tak teraz Taborda urobil obrovskú chybu Gatarič. V 79. minúte posiela Serek do vedenia. Tak Taborda, kúzla zbavený. Serek Senica 2-1. Najprv konček prstov vytlačal tento center. Obrovská chyba v obrane Senice. Tam nikto nestrážil dvojicu hráčov. A Gatarič to skúsil iba na strely smerom na Tabordu. Ten sa ešte nestihol úplne presunúť a napokon si takto ľavou nohou prikopával. Pozor na Serek, pretože Gatarič ide sám na Ševenica. Gatarič a napokon rozvolnil sieť. Nikola Gatarič vyžuje na 1-3. 64. minúta, ktorá prináša gól aj pre Sereč. Boha, len nakopnutie na polovicu. Supera na Nikola Gatarič. Gatarič je vykresal. Iskier zvládne, ako sa hovorí. Zvonia zabudný na Gatarina. Vyvolovské dole sa startoval. Je, postačovať raz. Nikola Gatarič a krásny gól! Tak Nikola Gatarič nás vytrol z letargie utešeným gólom po prihrávke od Ulricha z druhej vlny. Pekne placírkou, ľavačkou do pravého horného rohu Kuciakovej brány otvára skoré stretnutia. Sereď vyhráva 1-0. Hráči po Brezovej boli veľmi hlboko, traja sa sústredí na Ulricha, Breznaník nestihol športovať do súboja s Nikolom Gataričom, ktorý je teda v tejto sezóne už trojgólový. A toto naozaj krásne. Sere teda vyhráva 1-0 a nesenie na pravú stranu, kde uzbehol Marincus. Sa snažilo podporu viacerých domácich útokov v prvom polčase a skvelo podporil aj tento v druhom. Našiel centrom s desiatkou najlepšieho strelca domácej srede Nikolu Gatariča a kto iný ako práve tento futbalista sa postaral o vyrovnanie na 1-1. Gataričov štvrtý gól v tejto sezóne a ďalší veľmi pekný. Angličákom vyrovnáva stav stretnutia na 1-1 v 48. minúte. Teraz hostia niečo robiť, ale nedarí sa im vôbec dostať k koncovke. Navyše si musia dať pozor na zadné dvierka. Gatarič ako najlepší strelec v Serede sa snaží predrať cez hostujúceho Petra Kavku. A aj sa mu to podarilo, tak toto je doslova klinec do Michalovskej rakvy, ktorý prichádza na začiatku 90. minúty a opäť je to Nikola Gatarič a už jeho 5. gól v tejto sezóne Fortuna Ligy. V Seredi môžu naozaj ďakovať za toto futbalistu. Jeho meno Nikola Gatarič dokázal si odtlačiť aj voči výškovej prevahe hostujúceho stopera Petra Kavku a popod telo Matúša Kyra pravdepodobne rozhodol toto stretnutie. Často sa dostáva do takýchto súbojov, ktorých pôsobí veľmi tvrdo teraz, ale Gatarič v 23. minúte strieľa na Grajfa a aj ho prekonáva. Tak hostia z ničoho nič udreli. 23. minúta, Nikola Gatarič znižuje na 1-2 z pozície Serede. Tak toto zrejme domáci futbalisti a ani fanúšikovia nečakali. Hostia v podstate od rozohrávky od toho gólu mali loptu na vlastných kopačkách a Gatarič z hranice. Kapitán Ventura si to chystal na strelu, už ale veľmi špekulujú hráči Serede. Ešte jedna šanca Gatarič a Sered vedie 2-1. Skvele to urobil tento Serb. Nikola Gatarič krásne si prevzal loptu, pokryl si ju a strieľa svoj 7. gol v sezóne. Sered vedie 2-1. Krásne Gatarič odstavil v súboji dvoch desiatok Kvarcika, umiestnil to perfektne, Macik nemal nárok. Tak, domáci sa dostavil do vedenia.
No, môže to byť ešte zaujímavé v Nitre.